Zdraví priatelia, chcel som pôvodne toto video nahrávať ako vyslovene predvolebné. Ešte vám trochu opísať program, s ktorým ideme do Európskeho parlamentu, teda do volieb. No a dnes som nahrával k tomu aj s Dani Kolárom. A jak jedna z tém bola napríklad aj to, že tá svojvola, ktorú tu prezentujú niektoré sociálne siete, ako napríklad Google, no teda konkrétne YouTube, Facebook. Lebo ja som to už hovoril aj v iných videách. Jednoducho tieto platformy musia byť pod kontrolou. Neexistuje, že oni si zmyslia, začnú vám házať videá, zablokujú vám kanály a tak ďalej. A tam ten argument, že to sú súkromné platformy, ten absolútne neobstojí, lebo aj televízie z Markíza, joj, teatry sú súkromné, no ale musia sa riadiť legislatívou krajiny, v ktorej pôsobia, alebo však čo sa Markízy týka, tam sú není slovenskí majitelia, takže nevidím dôvod, prečo by sa podobnou legislatívou nemali riadiť aj tieto veľké sociálne siete, lebo de facto majú skoro až monopol, napríklad YouTube, hej, na videá. A vyslovene ideologicky videá mažú. Tá protistrana, tí progresívci tam pomaly môžu hovoriť o tom, ako sa najlepšie pripraví roštenka z ľudského mesa a nič sa nestane. No a ako náhle niečo ideologicky závadné z ich uhla pohľadu, samozrejme, povieme my, no tak príde k okamžitým sankciám. A fakt som ani netušil, aké to bude aktuálne, táto téma, lebo pár hodín potom, ako sme nahrávali a išlo, vysielal to Dani Kolár aj na YouTube, mi písal teraz pred chvíľou, že celý kanál mu vymazali. 700 videí tam mal. No, takže toto je, prosím pekne, sloboda slova v ich ponímaní. Toto sú tí, ktorí pištia a nariekajú nad nejakou prichádzajúcou neslobodou a ja neviem čo. A oni nemajú Boha pri sebe a jednoducho oni to robia hlava nehlava, bez hanby. Už sa samozrejme ani tým netajú, no však tým sa ani nedá tajiť, keď vám vymažu kanál. To sa nedá utajiť. Ale úplne arogantne, bez akéhokoľvek vysvetlenia, lebo oni môžu, to je celé, oni môžu. A sme ideologicky nekompatibilní, tak mažu. Neviem teda, do akej miery som prispel ja k tomu, že mu ten kanál vymazali, tak samozrejme som si servítku na ústa nedával v tom videu, ale osobne si myslím, nechcem sa zbavovať nejaké zodpovednosti, samozrejme, bo viny, tak lepšie povedané. Osobne si myslím, že to bola otázka času. Takže v tomto smere jednoducho ja som presvedčený o tom, že čakali na zámienku. No a prichádzam k tým eurovoľbám aj takto. Keby sme sa náhodou dostali do Európarlamentu, 100% to bude jedna z prvých tém, ktorú nastolíme aj v Európarlamente, lebo jednoducho Európska únia musí mať pravidlá a nejaký kontrolný mechanizmus aj na takéto prípady. Preto nie je možné, že niekto si z ideologických dôvodov zmyslí a vymaže niekomu kanál. Celý kanál, hej. A opakujem tvrdenie o tom, že je to súkromná platforma, absolútne neobstojí.
alebo jak som povedal, aj z televízie, ktoré vysielajú na Slovensku, sú súkromné. S výnimkou verejnoprávnej, samozrejme. No, takže v tomto smere nemusíme sa vôbec baviť. No, ale poďme k ďalším tým bodom, už teda mimo týchto sociálnych sietí. Zdravý rozum je kresťanská a konzervatívna strana. Nie kresťansko-konzervatívna, ale kresťanská a konzervatívna. Z toho by malo vyplynúť jednak to, že je kresťanská pre kresťanského voliča, ale aj pre konzervatívneho voliča. Nie všetci konzervatívci musia byť vyslovene kresťania. Tu nás sa snažíme vyplniť priestor, ktorý tu ostal po KDH, lebo dnes KDH je všetko možné, len nie tá klasická kresťanská strana. Je to niečo na spôsob CDU, ktoré takisto rok mi zdegenerovalo. Dokonca CDU dnes má platformu pre LGBT skupiny, alebo ja neviem, jak to nazvať. A stále majú v názve to kresťanská. Tak mám obavu, že KDH sa posúva smerom k tomu progresivizmu. Ja sme to aj videli aj po voľbách, aj pred parlamentných, aj pred prezidentskými voľbami, keď sa nerozpakovali podporiť Korčoka, kde nám tvrdili, že tam našli prieniky, hodnotové prieniky. No už neviem, aké hodnotové prieniky pre Boha sa dajú nájsť s kandidátom, ktorého podporuje progresívne Slovensko. Lebo akýkoľvek hodnotový prienik by som našiel, nemôžem legitimizovať svoju podporu takéhoto kandidáta, ktorý hoc aj bol navrhnutý Saskou, ale najväčšiu podporu získaval práve od progresívneho Slovenska. Tak si neviem dosť dobre predstaviť, ako by som vôbec takýmto postojom mohol legitimizovať. Lebo to je presne o tom, že legitimizujú aj to progresívne Slovensko. A to nehovorím o tom, že spolu vystupovali na námestiach pri tých organizovaných protestoch na jednom pódiu. Tam pre neznalého človeka, ktorý nejde až tak do hĺbky toho problému, je to jednoznačný signál, že to progresívne Slovensko predsa nemôže byť takým nepriateľným politickým subjektom, keď vedľa jeho predsedu sa postaví predseda KDH, alebo ide na pódium tesne po ňom. No, a toto je úplne, ale úplne zlé. Toto je katastrofa. Toto nie je kresťanská strana. Jednoducho, toto neviem, že byť kresťanská strana. Môžu si oni vyprávať, čo chcú, môžu chodiť na púte, ja neviem čo. Tu nejde len o tieto vonkajšie prejavy, ale to ide aj o nejaké bazálne hodnoty kresťanské. A keď sa ideme tváriť, že ideme obhajovať, dodržiavať, ideme ich chrániť, no tak nemôžem žiadnym spôsobom ani trošku legitimizovať politický subjekt, ktorý má v agende až skoro priamo napísané, že tieto hodnoty chce likvidovať. To je skrátka nemysliteľné. Prepáčte, zvonil mi telefón, som to musel vybaviť. No. Takže toľko k tým kresťanským hodnotám a k takzvanému kresťansko-demokratickému hnutiu, o to viac ma to mrzí, teda, že ja som pomáhal toto hnutie zakladať v roku, zime roku 89. Ale týmto chcem aj všetkým sklamaným voličom KDH áno, na rovinu povedať, že budeme určite stranou aj pre kresťanského voliča. A na rozdiel od toho až oportunizmu, ktorý v KDH vidia v strane Zdravý rozum, taký oportunizmus neuvidia, lebo určite budem ja zárukou toho, kým tam som, že takéto niečo sa nestane. Ja sa nehrám na žiadného dobrého kresťana, ako sa ľudovo hovorí,
nechodím sťahovať do kostola Ježiša Krista z kríža za nohu, ale čo mám absolútne jasno, je to, že sú tu hodnoty, ktoré sa zaslúžili o to, že tu 2000 rokov funguje nejaká civilizácia. A keď som povedal teda, že nerobím takéto na oko prejavy viery, tie hodnoty sú niečo, od čoho nikdy v živote nemením ustúpiť. A tí moji kolegovia, ktorí sú v tej strane, určite takisto nie. Ja som vždy zvykol hovoriť, že to je strana pre neporiadnych kresťanov, lebo ja sám som neporiadny kresťan. Oni, tí lepší kresťania, ktorých aj v strane máme, to neradi počúvajú, že nemal by som to takto hovoriť. No, ja to hovorím takto, lebo je to pravda. Ja nie som poriadny kresťan, ja som neporiadny kresťan, ktorý má narováši veľa takých, nie teda závažných, ale veľa takých tých priestupkov, nazvíme to tak, ako myslím si každý bežný človek na Slovensku, a tak ako každý bežný človek na Slovensku, ani ja nebudem predsa o sebe hovoriť, že tým, že mám takéto nejaké resty, že sa vzdávam kresťanstva. Hej. Nezdávam. O to skôr možno ho chcem obhajovať, aby som si tie resty v úvodzovkách vyžehlil tam hore. Hej. Ale nie, je to samozrejme otázka presvedčenia, otázka princípov a zásada odhodlania. No, takže toľko k tomu kresťanstvu. Ďalším takým veľmi významným bodom toho programu je propopulačná politika. Slovensko vymiera, máme 1,3 desatiny dieťaťa na ženu. Za posledné 2 roky nám klesla pôrodnosť o 20%. Dôvody sú rôzne, ale tie tzv. Včeličky budú asi najvážnejším dôvodom. Ale toto video nemá byť teraz o tom. No a ja, keď som sa pýtal párkrát tých pronárodných politikov, čo sú pronárodní, tak počúval som všelijaké tie v podstate frázy, tie prázdne floskuly, v čom je tá pronárodnosť. Všetci to poznáte, nemusí to opakovať. Len jedno som nepočul, čo som chcel počuť. A to, že dnes pronárodný znamená najmä prísť so zmysluplnou koncepciou propopulačnej politiky, lebo zbytočne sme pronárodní, keď národ vymiera. Pre koho sme pronárodní? Pre tie cintoriny, čo tu po nás zostanú? Slovensko bez Slovákov, alebo pre koho? Lebo tam logika nepustí, ani biológia, ani štatistika. Keď máme 1,3 desatiny dieťaťa na ženu, vymreme. A to je pravda. Takže v prvom rade naša pronárodnosť sa nemusí prejavovať v tom, že budeme skákať cez vatry zvrchovanosti a ja neviem čo, takéto lacné prejavy pronárodnosti, ale že v prospech toho národa prinesieme niečo, čo ten národ posilní, a najmä niečo, na základe čoho môže populácia toho národa rásť. Toto sa dá samozrejme presadzovať aj v Európskom parlamente, lebo celá Európa vymiera, to netýka sa to len Slovenska. Myslím si, že celá Európa potrebuje propopulačnú politiku a nie import migrantov z absolútne nekompatibilných kultúr. A tým sa dostaneme niekde k imigrácii. No, ale potrebujeme takú politiku, aby ženy chceli rodiť. Aby sa im doslova do písmena oplatilo rodiť. A týka sa to aj tých háklivých tém, háklivých pre niekoho, háklivých pre mňa, je to jasná téma, témy potratov,
lebo o mnoho účinnejší určite je zákon, ktorý vytvorí podmienky na to, aby tá žena, keď aj otehotne, nechcene, aby bola motivovaná donosiť to dieťa a porodiť ho. Ako zákon, ktorý striktne tie potraty bude obmedzovať, hej, imperatívne. Čo neznamená, že som za liberalizáciu potratov, absolútne nie. Len hovorím o filozofii toho, ako sa dopracovať k tomu, aby tie ženy nad potratom nerozmýšľali. A určite je lepšie, ak tá žena nad tým potratom nebude rozmýšľať, lebo oplatí sa jej porodiť to dieťa a vychovať to dieťa. Ako keď to má byť dôvod, že to je zakázané a ona bude hľadať predsa len nejaké unikové cesty a náhradné riešenia. A tým som sa samozrejme dostal teda aj k politike imigrácie. Tam je ten postoj náš absolútne jasný. Žiadna, absolútne žiadna imigrácia z nekompatibilných krajín. Mám na mysli krajiny, kde je náboženstvom islám. To není žiadna islamofóbia, tak ako vážení liptardi si odpustíte nejaké zbytočné útoky. Ja som, čo sa islamu týka, neutrálny, ale jedno viem aj z tých skúseností, ktoré už dnes máme z Európy, že oni sú naozaj nekompatibilní a hlavne nemajú ochotu prispôsobiť sa tej krajine, ktorá ich prijala. A vidíte to v Nemecku, vidíte to vo Francúzsku, vo Veľkej Británii a všade skratka vo Švédsku, kde táto moslimská menšina je vo väčšom počte. A na to je samozrejme naviazaná aj vyššia kriminalita, útoky na ženy, antisemitizmus a všetko skratka, čo s tým je spojené. Hej. No a toto ja si myslím nepotrebujeme na Slovensku. Zatiaľ to tu nemáme a aj z úrovne Európskeho parlamentu urobíme všetko preto, aby sme to nemali, ak by sme sa tam náhodou dostali. Jeden z ďalších bodov je sebestačnosť a suverenita. Európa by sa mala vrátiť minimálne pred Lisabonské zmluvy. Ešte my, keď sme vstupovali do Európskej únie, my sme predsa vstupovali do Únie národov. Dnes vidíme dosť turbulentné snahy, ako federalizovať Európu, ako zobrať členským krajinám právo veta. To je samozrejme nevýhodné, najmä pre malé krajiny, ako je Slovensko. Takže takéto nejaké pokusy alebo experimenty určite nie. Naopak, tá suverenita, o ktorej chcem hovoriť, pre mňa, pre moje subjektívne ponímanie pojmu, suverenita je dôležité, aby mala minimálne dva atribúty, a to je potravinová sebestačnosť a energetická sebestačnosť. Tú druhú máme, len bohužiaľ v tomto sme ako kolónia, lebo kolónie boli charakteristické tým, že kolonizátor tam exploatoval zdroje a samotní obyvateľia, na ktorých území sa tie zdroje nachádzali, sa k tým zdrojom nedostali, lebo boli pre nich drahé a nedostupné. No a aby sa nám nestalo, že napríklad elektrická energia, ktorej máme dostatok až prebytok, aby sa naozaj nestala nedostupným zdrojom, lebo bude drahá. Takže tu určite treba silný lobbying aj na tej pôde nielen parlamentu, ale celkovo v Európskej únii, lebo my si nenamýšľajme, že oni sa tejto kolonizatorskej výhody vzdajú. My v cenách elektrickej energie platíme ešte aj nemecké veterné elektrárne, čo je totálny nezmysel.
vyrobíme elektrickú energiu za 60 MW za 60 eur za megawatt. No a koncová cena by mala byť podľa triezvých odhadov pre spotrebiteľa 100-120 eur za megawatt. Tak nech taká je. A v podstate tam není naozaj potom o čom diskutovať. A to, čo ostane navyše, to s tým nech sa obchoduje na tom, nech sa kšeftuje na tom, nech sa zarába. Ale my ten zdroj máme doma, je postavený ešte niektoré z nich za socializmu, za naše peniaze a môže sa naozaj ľahko stať, že obyvateľia Slovenska k tomu zdroju budú mať sťažený prístup kvôli cene. No a potravinová sebestačnosť, v tom nie sme sebestační, ale vieme byť. Boli sme, historicky sme boli sebestační v potravinách. Nie samozrejme vo všetkých, ale v základných určite. Tam je cesta naspäť, samozrejme, lebo my stále poľnohospodárskú pôdu máme na svojom území. Bohužiaľ, nie všetko vlastníme, lebo už to tu majú všetko buď prenajaté, alebo nejakými inými formami farmári z tých starých krajín, ktorí samozrejme dostajú potom tie dotácie mnoho vyššie ako naši farmári. Skrátka tento nezmysel jednoducho treba zrušiť. Sme na Slovensku, je toto územie Slovenska, bolo trestuhodné dopustiť, aby to mohli spravovať, to možne vlastniť zahraniční majitelia. A naopak, ale toto je skôr téma do parlamentných volieb na Slovensku, naopak chceme presadiť, aby aj tieto zdroje, ako je zdroje energie, elektrickej, zdroje poľnohospodárske, aby boli nejakým spôsobom deklarované ako tzv. Národné bohatstvo. Zostáva spolu samozrejme s ďalšími zdrojmi, ako je to sú zdroje vody, pitnej vody a tak ďalej, ktoré by mali byť neprivatizovateľné, môžu keď tak byť dané na prenájom a už vôbec nie aj na prenájom už vôbec nie zahraničným subjektom. Najprv treba uprednostniť domáci subjekt, keď zahraničný, tak len prostredníctvom domáceho. Ale to som veľmi, veľmi, veľmi jednoducho načrtol relatívne zložitý problém. No a čomu by som sa ešte chcel venovať je Green Deal. Ja som už dávnejšie založil Medzinárodnú alianciu za zrušenie Green Dealu, tam sa prihlasujú stále noví členovia. K tomu Green Dealu toľko, ja už som veľa o ňom hovoril, ak sa Green Deal realizuje v tej podobe, ako to mysleli, tak ja som sa pýtal českého energetika Ivana Noveského, ktorý je v odbornom týme našich poradcov pre energetiku, to video som nahral aj ho môžete vidieť, že čo by sa stalo, alebo čo sa stane z Európou, ak sa ten Green Deal teda realizovať bude. Odpoveď bola úplne jednoduchá. V nejakej budúcnosti skrátka skončíme v jaskyniach. Samozrejme, bolo to trochu prehnané, ale dobre to ilustruje tú logiku toho Green Dealu. Lebo si predstavte, že budete platiť emisné povolenky, keď nebudete mať uhlíkovo neutrálne domy. Reálne sa môže stať, že nebudete môcť kúriť fosilnými palivami, ako je drevo, plyn. Zdražujú energie, vrátane pohonných hmot a stratíte tým pádom mobilitu. Aj to elektromobilitou, ktorú následne presadzujú, ale aj týmto zdražením pohonných hmot. Určite zavedú emisné povolenky aj na vaše spalovacie auta. No tak predstavte si život v takom svete, čo to bude pre nás znamenať. No bude to pre nás znamenať energetickú chudobu. A keď sa bavíme o tom, že energetickú chudobu, no tak sa bavíme potom o tom, že to bude celková chudoba. Lebo energie sú tou krvou hospodárstva, priemyslu, poľnohospodárstva, infraštruktúry v každej krajine. Jednak je to elektrická energia, no a jednak sú to energie v podobe pohonných hmot. No a
Určite to potom nebude o tom, že budete mať takú mobilitu, ako máte dnes. Určite sa zhoršia služby. No a Európa padne na kolena alebo umre. Pre prípad, že by sa nepodarilo Green Deal zastaviť, sme pripravení okamžite začať hľadať spojencov a závisí to od toho, ako dopadnú voľby do Európskeho parlamentu. Okamžite sme pripravení začať hľadať spojencov na odchod z EÚ. Nemôžeme odísť sami, na to sme príliš malá a slabá krajina, ale môžeme odísť ako skupina štátov. A garantujem vám, my už dnes, ešte pred voľbami, máme vyhliadnutých spojencov a komunikujeme s nimi v Poľsku, v Maďarsku, v Českej republike. A v Srbsku, ktoré hoci nie je členskou krajinou Európskej únie, takže nemá odkiaľ utekať. Pre ten exit pre nás bude potrebná spolupráca s každou krajinou, aj nečlenskou. No samozrejme, tu každému napadne určite aj Rusko. Áno, aj Rusko. A v prípade exitu máme ľudí a odborníkov, ne takých bláznov, že ja idem do Ruska, hej. Máme naozaj odborníkov, a hlavne teda z toho sektoru energetiky, ktorí sú schopní okamžite ísť do Gazpromu a začať vyjednávať dodávky lacných energií z Ruska. No a to súvisí aj s tou agendou zrušenia sankcií voči Rusku, lebo evidentne tie sankcie naozaj boli idiotské a suicidálne, lebo likvidujú hlavne európsky priemysel. A tí Rusi im nejak šlapú ďalej, aj čo sa vojny týka, aj čo sa ekonomiky týka. Naopak, zblížili sa s Čínou. A ja si teda nepredstavím, že Rusi sú nejakí altruisti, ktorí nás privítajú otvorenou náručou. To určite nie. Takisto je to imperium, je to imperialistická mocnosť, keď už to takto chcete počuť, alebo ja to chcem tak povedať. Ale viem si predstaviť, že sa s tými ľuďmi, ktorých máme, že sa s nimi naozaj bude dať korektne dohodnúť. V prípade, že teda príde ten plán B, o ktorom som hovoril, a to je útek, doslova útek z EÚ. Lebo ak sa EÚ na poslednú chvíľu, a tá posledná chvíľa sú tieto voľby, ak sa nejak v tom smerovaní nezmení, nič iné nám neostane, lebo určite to potom príde, určite príde zrušenie práva veta a hneď potom vám garantujem, bude nasledovať všeobecná právna povinnosť v rámci Európskej únie a potom už nebude nikoho zaujímať názor národných vlád, lebo o tom je aj federalizácia, ktorú oni chcú. A toto bude únia, v ktorej určite nebudeme chcieť ostať. Lebo čo sa federalizácie týka, čo my máme spoločné so Švédmi, s Belgičanmi, s Nórmi, s Írmi? Absolútne nič. Ale absolútne nič. Dobre, priatelia, nechcem toto video naťahovať, aby bolo dopozerateľné, takže budem končiť, už aj tak je dosť dlhé. Na záver ešte raz, choďte voliť. Voľte so zdravým rozumom, najlepšie teda zdravý rozum. A nesmieme im nehať ani Slovensko a v lepšom prípade nielen Slovensko, ale ani Európu.